Basketbalistky do štvrťfinále majstrovstiev Európy vo Francúzsku nepostúpia. Definitívne o tom rozhodla dnešná prehra s Talianskom 47-58. Strelecká mizéria Slovenska sa prejavila naplno, nestačila ani bojovnosť v obrane. Prehrať tretiu 10-minútovku 9:20 pri takom nízkom skóre je zlé, stratiť v zápase 26 lôb ešte horšie. Hráčky bojovali, 12-bodová Kupčíková nepoľavila v obrane ani na chvíľu, no nestačilo to. Nehrali sme cez tie pivotky, neubránili sme ich krídla, čo sme vedeli, že sú rýchle, sú to strelci. Nevedeli sme, že nebudeme môcť ubrániť všetky tie strely, ale určite nie je tak, že idú 2 na 1 a zostane tam sama voľná. Dostávali druhé, tretie šance na doskoku, čo sa nemôže stať, keď my máme vyššie hráčky. Tu sa ukazuje, že na tejto úrovni nám chýba tá útočná kvalita. Chýbajú nám individuality. Miesto v tej situácii, keď Talianky dajú body, my stratíme loptu alebo netrafíme. A to nás potom zase trošku bylo. Obrana už bola dneska je snaha poriadku. Nedostali sme ani 60 bodov. Jednoducho naše útočné kvality momentálne nie sú na tie top manšafty Európy. Neviem, čo mám k tomu ani povedať. Proste, keď nedáme koše, tak nemôžeme vyhrať. Dobre, že sme dobre bránili, to je ako pekné, ale je nám to na nič, keď sme nevyhrali.